Aspoň na prvý tak ľudí privojte ma. Vráca ešte! Vráca ešte naspäť, ešte raz otoč! A on je ešte mladý, to je normálne. Ja mladá krvná sa nebojí jebať. Inak presne aj toto je to, že napríklad ja sa bojím ísť do rozbehu rýchlo, lebo kurva som vysratý z toho proste, že ma tam zvrtne a jednem sa na streku, vieš? Ale tak po tej havárke to nič nie. Tak toto by som chcel. Teď Peťovi sa povie do piči, tu sa diskuje na onom. Nie, on teraz dá ručku. I tak to chcem ja driftovať vidieť. A teraz kopni. Za 25 je